Čaute, vítam vás z nového videa, kde si otvoríme FIFA balíček. Počkajte, musíme otvoriť. Vlastne FC24 balíček. Konečne. Neviem, aké sú tam vôbec karty, ale ideme na to. Mám tu milión z kart. Ideme prvý. Kimbebe. Budem tu mať zľava budú slabšie, sprava budú úplne silné, podľa mňa. Podľa mňa bude všetko. V strede budú podľa mňa stredné, čo ja si myslím, že sú dobrí futbalisti. Takže Kimbebe by som dal do stredu. Ideme ďalej, je tu Harry Kane, 90 rating, tak určite to je Bayern, určite je to, za mňa je to topový hráč. Stáť nemá žiadnu trofej, ale je mi to jedno. 3-2-1, bum! Tadič, posledný, neviem hrať. Bum! Thiago. Stred. Koleňogu, stred. 76 rating. Ďalší je Frankie de Jong. Stred. Tu bude samé stredy snáď, že? Nie streda, ako streda, ale stred. Bum. Theo Hernandez. Vlastne stred. Ďalší hráč je Achraf Hakimi. Tam ho do stredu. Ináč som v Chorvátsku, bude aj video o Chorvátsku. Dúfam, že ma tu nikto nepreruší. Neviem prečo. OK. Ďalší je bum. Gundogan. 88 rating. Moc dobrý hráč. Stred. Ďalší je Leon Goretzka. Dám ho do stredu. Ale o chvíľku musíme končiť. Bude aj pokračovanie. Budú veľa pokračovaní. Gavi, stred. Dám to všetko dneska. Už je večer. Gabriel Martinelli, stred. Dobre, uvidíme sa od ďalšieho videa. Natočím pokračovanie.